23 startupov makalo 48 hodín a 12 najlepších postúpilo do finále. Viac ako 30 špičkových investorov, odborníkov, sériových podnikateľov strávia svoj voľný čas s podnikateľmi, ktorí sa snažia uspět. Pro mě byl nejsilnější zážitek první setkání s potenciálními investory. Tvrdý a brutální náraz a vlastně objevení toho, co to jsou investoři do technologií, jak poprvé jsem vlastně začal objevovat, jak to funguje, k čemu to je. Pre mňa je extrémne dôležité, či je to iba nejaký vitamín, že človek si to môže dať a nejak mu to ani neublíži, ani veľmi nepomôže, alebo či je to nejaký painkiller, to znamená, že reálne na trhu existuje obrovský problém. But when you come to these competitions, when you come to these meetups, you see that there's others who are going to similar struggles. There's others who might have figured something out that is very helpful for you. So this community that you're experiencing is not only vital to success, it's also, I think, vital to keeping your mental health and your sanity in this process. A zároveň možno získať aj nejaké ďalšie obchodné kontakty, získať možno záujem investorov na svoju stranu alebo jednoducho iba akokoľvek to vie pomôcť.